Na hrade v Starej Ľubovni, ktorý patrí medzi vlajkové lode cestovného ruchu v kraji, otvorili letnú turistickú sezónu. Ľubovnianske múzeum s hradom a skanzenom priláka každoročne rekordné množstvo návštevníkov. Tých rekordov už bolo niekoľko, ale minulý rok nás navštívilo 205 000 platiacich návštevníkov. Ak ich bude aj tento rok 200 000, vieme, že je obdobie konsolidácie, každý má trošku hlbšie do peňaženky, tak som vďačný za každého návštevníka. Počas celej tohtoročnej sezóny má múzeum naplánovaných množstvo podujatí a pripravené aj nové expozície. Pri prvej z nich, ktorú súčasne so začiatkom sezóny otvorili, môžu návštevníci vidieť a počuť srdce samotného hradu. Podľa legendy každý hrad má svoje srdce a práve to srdce sa vždy nachádza niekde v podzemí. Malo by byť zasadené do toho pôvodného kameňa a takýmto srdcom sa môže pochváliť aj hrad Ľubovňa. Otvárame najstaršiu časť Ľubovňanského hradu. Je to podzemie gotického paláca a tá naozaj odkedy je múzeum Ľubovňanské od roku 1956 nebola nikdy verejnosti sprístupnená. Uvidia tam pôvodné gotické portály a zažijú atmosféru, že tu sa začalo s výstavbou hradu Ľubovňa. Samotná výstavba hradu začala gotickým palácom, ktorý je umiestnený priamo nad pivnicami. A je to jedna z prvých stavieb, ktoré boli realizované na prelome 13. a 14. storočia, pričom tieto práce boli realizované spoločne s vežou. Klenotnica hradu Ľubovňa, odlesk histórie za pokladmi rodiny Zámojských. To bude ďalšia nová stála expozícia, ktorá sa verejnosti sprístupní od júla. Budú tam okrem našich zbierok aj veľmi vzácne šperky a textílie pochádzajúce priamo zo španielského dvora v Madride. Na hrade a skanzene by mali vystúpiť Hex, Zuzana Smatanová, ale aj Fragile. Ten program je veľmi bohatý. Dlhšie som tu nebol, nové expozície. Wszystko było bardzo fajnie. Dzieci bardzo zaciekawione. Najlepsze chyba były te pokazy s miečami. Sokoliari, tí sú každý rok veľmi kvalitní, takže na to sme sa najviac tešili. Expozície boli nové, niektoré som si pamätala, keď som tu bola pred 5 rokmi, ale musím povedať, že bolo to skvelé. Na návštevníkov počas letnej sezóny čakajú aj hradné a cyrilometodské slávnosti, stále programy pre deti a počas mesiacov jún až august 4-krát denne sokoliarske vystúpenia. Skanzen pod hradom už onedlho oslávi 40. výročie sprístupnenia. Pri výletoch v Prešovskom kraji môžete od 1. mája až do septembra aj tento rok využiť cyklobusy. Autobusy regionálnej autobusovej dopravy vás a váš bicykel prepravia s pomocou nosičov do 9 cieľových turistických destinácií. Manipuláciu s bicyklom na a z cyklonosiča si zabezpečí cestujúci s asistenciou vodiča. V cieľovej destinácii môžu cyklisti využiť širokú ponuku značených cyklotrás alebo spoznávať kultúrne pamiatky. Menej zdatní cyklisti si využitím cyklobusov skrátia svoju trasu. Všetky spoje prevádzkované ako cyklobusy sú zverejnené na stránkach zmluvných dopravcov PSK. Priestranstvo pred úradom PSK na námestí Mieru v Prešove prešlo menšou generálkou. Areál patriaci mestu Prešov upravili zamestnanci župy v rámci ekologického dňa. Približne 50 dobrovoľníkov sa počas neho zamerala najmä na čistenie chodníkov, priestranstva pri pamätníku aj priľahlých parkovísk, na orezávanie kríkov, ako i na výsadbu nových drevín. Krajská samospráva svojim ekodňom aj takto vyslala signál o dôležitosti podpory zelených aktivít a starostlivosti o verejné priestranstvá. Mne sa veľmi páči knižnica, už som si vypožičala veľmi veľa kníh. Krásny priestor, moderný priestor, veľmi dostupné je to pre nás, takže radi sem chodíme. Máte taký spôsob, akože byť vonku na vzduchu konečne, nemusíte byť dnuka v tej budove a je to celkom pekné, posledne máte tu aj kvety okolo a je tu dosť veľa tých lavičiek. Takto si pochvaľujú služby ako aj prostredie novej krajskej knižnice v Prešove jej návštevníci. Využívať tu môžu moderné knižničné služby, ale aj oddychové priestory a najnovšie i malú kaviareň. Prichádzajú stále noví a noví čitatelia, prichádzajú mamičky s deťmi, prichádzajú študenti. Ponúkame klasicky naše knižnično-informačné služby, ponúkame rôzne podujatia. Samozrejme, budeme to musieť obmedziť, lebo Fond na podporu umenia nás nepodporil, podporil nás naozaj symbolicky. Dvere krajskej knižnice Pavla Orsága Hviezdoslava v Prešove sú otvorené čitateľom, ale aj širokej verejnosti.
Príďte si vychutnať atmosféru historických budov v Novom Šate, parku s kvetmi, posedieť si pod platanom alebo navštíviť niektoré zo zaujímavých podujatí knižnice. Sme radi, že môžeme využiť tieto moderné priestory knižnice Pavla Orsága Hviezdoslava na podujatie z hlavíc do praxe, ktoré ako organizácia SaZoBuď organizujeme. Ide o diskusiu, kedy vlastne študenti, doktoranti, ľudia, ktorí si už zažili nejakú prax, posúvajú svoje skúsenosti a informácie študentom, ktorí ešte momentálne študujú a čakajú, kedy sa do tej praxe dostanú. Je nádherná tá knižnica a som nečakala, že to bude také estetické. Je pekný deň, tak sme chceli využiť toto počasie a je to tu veľmi príjemné. Veľmi sa mi tu páči a nečakal som, že niečo také je v Prešove.